Mesiac február sa bude v štátnej opere niesť v duchu Dernier. V repertuári diváci už neuvidia nie jedno, ale dokonca tri predstavenia. Veľmi neštandardne sme sa rozhodli stiahnuť v jednom mesiaci hneď tri predstavenia, tri tituly. Dva z toho sú operné, jeden je operetný. No a tie operné, prvým je dielo, taká vážna opera v podstate, Giuseppe Verdiho Macbeth. Druhým je slovenská národná opera Eugena Suchoňa Krutňava. No a tretím je opereta Franca Lehára Cigánska láska. Hoci sa jedná o divácky obľúbené diela, treba vytvoriť priestor pre nové tituly. A po Dernierach prichádzajú zároveň aj premiéry. Predstavenia sa sťahujú z repertoáru, predpokladám, že aj nejaké nové ich zase náradia. Tak najbližšie nás čaká premiéra opery, takej ranoromantickej opery Gaetana Donizettiho Don Pasqual. Takže na to sa tak najintenzívnejšie vlastne pripravujeme. No ale samozrejme ešte do konca roka nás čakajú ďalšie premiéry, dajme tomu Traviata alebo muzikál Noc na Karlštejne, takže určite tá ponuka je bohatá. Štátna opera vás pozýva okrem premiér prednostne na Derniéry, pretože predstavenia budete mať možnosť vidieť posledný krát.